Zdravím všetkých, moje meno je Progress firmy Showtechnic Music Market a vítajte pri ďalšom videu z našej série Začíname s DJingom. V dnešnom videu si predstavíme ďalšie funkcie a to sú funkcie kanálové fadere, crossfader, ekvalizácia a gain. Kanálové fadere, crossfader, ekvalizáciu, filter a gain nájdeme v strednej mixer sekcii pre pravý a ľavý kanál. Kanálovým faderom ovládame samotnú hlasitosť skladby. Gainom ovládame taktiež hlasitosť skladby, ale nazývame to aj prvotné zosilnenie, respektíve prebudenie. Crossfader funguje zase na princípe, že ak vám hrajú dve skladby, tak viete hlasitostne medzi nimi prepínať alebo ich spájať. Ukážeme si to následovne. Prejdeme teraz na sekciu ekvalizácia. Ekvalizácia nám slúži na potlačenie, respektíve zvýraznenie určitého frekvenčného pásma. Pri DJingu sa používajú 3 frekvenčné pásma, zjednodušene ich nazývame basy, stredy, výšky. Potočením korekcie daného príslušného pásma doľava znížime jednu hodnotu, potočením doprava zvýšime jeho hodnotu. Ako poslednú tu máme funkciu filter, ktorá buď prepúšťa vyššie frekvencie alebo prepúšťa nižšie frekvencie. Ďakujeme, že ste si pozreli ďalšie video z našej série Začíname s DJingom. Pre viac takýchto videí nezabudnite dať odber, like, napísať nám niečo pekné do komentáru. My sa vidíme a počujeme v ďalšom videu. Majte sa!